Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Dnes budeme znovu vyrábať z odpadu, ktorý som si nazbieral v tomto videu. Ja už som si trošku tie palety porozoberal, aby som si pretriedil, čo bolo znité, čo nebolo znité. Tak vyzerá, že bude toho dosť. Všetky rozmery, ak budete chcieť, vám šupnem do popisu videa. Mám v hlave nejaký plán, že čo by z toho mohlo byť, ako by to malo vyzerať. Ja si to idem popíliť, aby som mal lepšiu orientáciu, aby som si to vedel rozmerovo predstaviť, takže idem teraz píliť, povyťahujem ešte aj klince a ideme sa pustiť do práce. Tak lavičku už mám úspešne dokončenú, náročnosť bola taká priemerná, nebolo to zase nič také komplikované. Ak sa vám páči takýto druh videí, tak mi napíšte do komentárov, budem sa viacej venovať tomuto recyklovaniu. Takže to je z dnešného videa všetko, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa páčilo, dajte like na toto video. Ak neodoberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je asi tu dole alebo tu. A vidíme sa na budúce pri ďalšom projekte. Ahojte.